teda ľudia, ktorí sa do toho rozumejú, alebo teda ktorí sa venujú folklóru, že hovorili teda o tom, že ten program bol taký, že šerovali medzi sebou tú informáciu, že teda treba ísť a pozrieť sa na to. A to pre mňa bolo vždy taký dobrý pocit, že počuli sme, že vaše výročie bolo super. Čo sa týka skorej, no ja som bol psychicky absolútne úplne niekde inde. Jednoducho trnul som, že aby to bolo dobre, aby to všetko dobre dopadlo, aby sme získali cenu, aby sme sa vrátili jednoducho ako dobrý, skvelý, lepší, najlepší, alebo ja neviem ako. A keď sa nás opýtajú naši kamarádi folkloristi z iných súborov, že ako ste dopadli. Hej, áno, uspeli sme. Na základe x odohraných koncertov alebo vystúpení vidí, že či ten potlesk je úprimný alebo nie je úprimný. A každý ten potlesk, ktorý je naozaj úprimný, je strašne citeľný pre toho účinkujúceho. A pre mňa vlastne toto je taký najväčší, neviem či úspech, ale taký najväčší ťahun, ktorý ma ťahá ďalej a ktorý si potom vždycky tak ako uchoval u seba, že kvôli tomu toto vlastne celé robíme.